Pekný deň, sledujete reláciu Očami cestovateľa. Mnohí z nás si snažia spríjemniť si cesty videním kostolov alebo rôznych pamiatok. Práve preto nám píšete, že by ste chceli vedieť tipy a rady Ľuboša Fellnera, ktoré sú tie najkrajšie kostoly vo svete. Práve na to sa dnes pozrieme. Vítajte. A pekný deň aj Ľubošovi Fellnerovi, tak začneme hneď kostolmi. Často, keď chodíme po Európe, tak na tom najkrajšom mieste, tá najkrajšia budova v meste, v dedinke je často kostol. Rád by som sa pozrel teraz a inšpiroval našich divákov na najstaršie kostoly, tie najkrajšie, ale naozaj po celom svete, po všetkých tých kontinentoch. Mnohé krásy máme aj u nás doma, práve preto začíname na Slovensku. Samozrejme. Už v roku 2008 UNESCO sa rozhodlo, že naše drevené kostolíky na severovýchodnom Slovensku príjme pod svoje krídla. Myslím, že je to nedocenené, lebo tieto kostole postavené medzi 16. a 18. storočím sú naozaj prekrásne. Úžasné na tom, že majú ten latinský západný vplyv, ale aj ten východný byzantský vplyv. A vlastne tento mix spolu vytvára ten absolútny unikát a celkové slovenské kostoly sú veľmi zaujímavé a nie len pre veriacich, ale je to aj pre turistov. Zaujímavé sú aj tie európske, ktorý ale podľa vás tým najkrajším? Jo, no keby som to ja vedel, ale najvyšší viem, je to katedrála v Ulme, v nemeckom Ulme, tam má 161,5 metra. Tie najkrajšie, no Rím si chcem nechať na neskôr, ale povedzme, tá biela katedrála v Miláne, Hnevela la Scali, alebo je to bazilika svätého Marka v centre Benátok, tiež veľmi silný byzantský vplyv. Vo Florencii Duomo, ten stavebný kameň renesancie, kde kupolu postavil Filippo Brunelleschi a on keď zomrel v roku 1446, tak nenechal po sebe žiadne plány a tak je to doteraz najväčšia murovaná kupola na našej planéte. Najkrajšie kostoly, Sacré-Cœur v Paríži, alebo Sagrada Familia v Barcelone, Saint-Paul, Cathedral v Londýne. Ja si pamätám, keď vyhorel Notre Dame a bol som tam deň potom, to bolo smutné. Tých krásnych katedrál je naozaj veľmi veľa, ale mne sa páči aj také v slovinskom Blede, veľmi, veľmi krásny kostolík, alebo v Meteore, v Gréckom, na Atose, alebo v Rille v kláštore. Dobre, tých kostolov, tých maličkých kostolov a krásnych v Európe je naozaj extrémne veľa. Za mňa Európa má určite tie najkrajšie kostoly. Verím ale, že sa dnes o nich ešte porozprávame. Poďme ale na iné kontinenty. Čo Ázia? Ázia vyzerá, že nemá s kresťanstvom nič, ale kresťanstvo tam vzniklo. Ja nechcem hovoriť len o tých exotických kostoloch, ktoré navštevujeme na našich zájazdoch. Vietnam, Kambodža, povedzme, tam je veľmi pekný kostol. Mne sa extrémne páčia kostoly v indickej Goa, neuveriteľný zážitok, alebo v Kerale v indickej. Teraz som bol v Nagasaki na ostrove Kyushu v Japonsku a tam je jeden krásny kostol, 26 martýrov, ktorí boli popravení a celkové Nagasaki je veľmi zaujímavým mestom japonským. Bazilika 26 japonských martýrov bola postavená v polovici 19. storočia. 26 martýrov bolo popravených tu v Nagasaki v roku 1597. Boli to 4 Španieli, 1 Portugálec, 1 Mexičan, zvyšok boli Japonci. Mysleli si šoguni, že odstranili kresťanstvo, ale to není pravda. To kresťanstvo práve tu v Nagasaki ostalo a teraz je pod patronátom UNESCO. Každopádne toto ide o najstarší kostol v celom Japonsku, preto tak unikátny. Ale keď hovoríme o Ázii, tak musíme spomenúť Arménsko. Arménsko bolo prvým štátom, ktoré si zobralo kresťanstvo za svoje štátne náboženstvo. Bolo to už v roku 301. A keď chodíme po Arménsku a Gruzínsku susednom, ktoré vlastne sú takým spoločným, a po tých kláštoroch a kostol ako je Ečmiadzin, Korvirab, alebo David Garage, alebo Mcheta, tak ja som z toho úplne nadšený. Keď som bol v Džvári posledný, som si kúpil kríž. Normálne, taká atmosféra tam je. Mal som to šťastie byť zo pár krát priamo na Veľkú noc na Golgote, alebo byť v Ríme, vo Fatime v Portugalsku, ale najväčšiu sílu kresťanstva cítim v Etiópii a práve tu v Gruzínsku, v krajine, kde to náboženstvo ostalo izolované a o to silnejšie. Dobre, takže zdravím vás z malého gruzínskeho mestečka pred kostolom svätého Juraja v Kachety.
Keď sa hovorí o ázijských kostoloch, tak musím spomenúť aj najstarší kostol na svete, ten je práve tu. A je to buď Duro Europos v Sýrii, alebo v Jordánsku. V Jordánsku v Akabe je najstarší kostol na svete zadarmo, či treba sa tam zastaviť. A okrem toho v Jordánsku my navštevujeme aj hrobky patriarchov, miesto, kde zomrel Mojžiš a hrobku, kde je pochovaný jeho brat Áron. Poďme aj do Severnej Ameriky. Čo odporúčate tu, ktoré sú vaše tipy? Krásne katedrály sú v Quebecu, to je taká frankofónna časť. V Montreale tiež som sa prechádzal pred katedrálou v centre najväčšieho frankofónneho mesta Ameriky. Najväčšie kostoly v Spojených štátoch amerických sú Washington DC, alebo je ten známy kostol svätého Patrika na Fifth Avenue. Vraj najbohatší kostol na svete je na Wall Street, lebo naozaj je na ulici, ktorá má najviac peňazí na svete. Asi sa majú z čoho spovedať. To je, ale do Severnej Ameriky patrí aj Mexiko a málo kto vie, ale vlastne najstarším kostolom kontinentálnej Severnej Ameriky je kostol v Meride. Je to katedrála, ktorá sa nachádza na Jukatáne v Mexiku a je úžasná. Celkové Mexiko, v meste Cholula, je 365 kostolov, na každý deň jeden. A mojimi najobľúbenejšími sú v katedrála Mexico City na Zokole, ale hlavne sú to kostoly v meste Oaxaca, ktoré je najpestrofarebnejším mestom Mexika a je naozaj že úžasné. Južná Amerika je plná temperamentu. Pápež František pochádza z Argentíny. Je to cítiť možno aj na omšiach, ten temperament? Je to cítiť. A keď niekto príde do katedrály Aparecida na polceste medzi Rio de Janeiro a São Paulo a tam je 20 miliónov ľudí, tam ročne chodí, no tak to cítiť. Ale môjim najobľúbenejším v Brazílii je katedrála v hlavnom meste Brazília. Prekvapujúco málo Slovákov videlu. Je to veľmi moderná budova, ktorú naprojektoval Oskar Niemeyer, jeden geniálny architekt, ktorý sa dožil vo svojom aktívnom živote 104 rokov a je naozaj veľmi, veľmi krásna. Stojím skoro ráno, keď je najlepšie svetlo na veľmi dobrom mieste, tuto v centre mesta Brazília, hlavného mesta Brazílie, pred metropolitnou katedrálou. V Južnej Amerike do pozornosti by som dal Quito. V Quite sa nachádza tretia najväčšia gotická katedrála na svete a tiež podľa mňa najkrajší barokový kostol sveta. Áno, jezuiti ukradli zlato, je to z toho postavené, ale je to naozaj krásne. Čo je pekné, že tie chrliče na vodu nie sú klasické, jak u nás, ale ide tam o iguany z Galapág, alebo sú to hlavy jaguárov, poprípade opic. Dobre, takže je to veľmi zaujímavé. Nachádzame sa v historickom centre Quita. A toto je tretia najväčšia gotická katedrála na celom svete. Najvyššie položená, nachádzame sa vo výške 3333 metrov nad morom. Prekrásny oltár, naozaj je to najkrajšia baroková stavba na svete. Pred 10 rokmi vyhorela a vidíte, to hore na to kopola padla, no a tu tento anjel, tento host nechali čierno, aby si ľudia teda pamätali, že také niečo sa tuto v Quite stalo. A v Kolumbii my navštevujeme takú pikošku a je to solná katedrála v Zipaquire, hlboko pod zemou, takže to je Kolumbia, Zipaquira. Dobrý tip. A čo Afrika? Afrika sa zdá nekultúrna, ale bola to bašta kresťanstva. Keď si zoberieme Etiópiu, tak je tu zmluva, dobre? Alebo sú tu kostoly, je tu 11 kostolov vytesaných do zeme, sú najväčšie monolity kamenné vôbec v meste Lalibela. Afrika žije a ja ju mám extrémne, extrémne rád, keď idem v Beníne, alebo som zažil omše v Nigérii, severne od Lagosu, kde bolo milión ľudí, dobre, tancovali, tam sa spieva, tancuje. Afrika, aj keď máte v kostole, povedzme, umelé stoličky, tak Afrika je naozaj že skvelá. No a predtým, ako sa dostaneme k tým najkrajším kostolom, poďme ešte do oceánie na opačnej strane Zeme. Oceáne, my hovoríme centristickými Európania, opačná strana Zeme, oni sa na to pozerajú inak. Najkrajšie kostoly sú samozrejme v Sydney a v Melbourne alebo na Novom Zelande, v meste Christchurch na Južnom ostrove. A mne sa na Novom tu páčilo celkové, že miesto kríža, tam bolo sklo a človek sa pozrie a v tej krásnej prírode naozaj vidí Boha. Ja som bol posledne v Papete pred katedrálou a ako prvá skupina sme vlastne došli aj na Gambierové ostrovy, veľmi vzdialené ostrovy. A tam som našiel, keď sme odkryli líči, červené plody líči a prešli medzi tou džunglou, tak sme našli najväčšie katedrály, čo som v Polynézii celkovo videl. Pamätám si na nedeľné omše na Tonge, Cookových ostrovoch, Fiji, Vanuatu, Bora Bora, Markézy. Naozaj je to v Polynézii ohromný zážitočný. Toto sú Markézy. Na rozdiel od spoločenských ostrovov, väčšinou z tých piatich sú ostrovy,
sú markézania katolíkmi. Vyše 90% ľudí podľa posledného sčítania sú katolíci. Teraz som v katolíckom, najväčšom katolíckom kostole Markéz. Najviac veriacich každoročne putuje na putnické miesta. Ktoré sú tými najvýznamnejšími? Tie putnické miesta sú tu s nami už od čias svätej Heleny. To bola matka cisára Konštantína. U nás je to Šaštín, Levoča, Marianka, ale v Rakúsku je to Mariacel, alebo Čestochova v Poľsku, Medžugorje v Bosne. No ale keď tie svetové, také naozaj najväčšie putnické miesta, tak sú to napríklad Lourdes pod Pyrenejami, tam som bol, má to ohromnú atmosféru, do Fatimy, do portugalskej Fatimy, tam chodí ročne 20 miliónov putníkov. Také exotické putnické miesta, tak je to v Hamadáne, v Iráne, je to miesto, kde je pochovaná vraj kráľovna Ester a je bratranec hrdina Mordochaj. Alebo je to, jak som spomínal, Mont Nebo v Jordánsku, taktiež v Damašku je v Umajovskej mešite hlava Jana Krstiteľa, kde chodia pútnici, nielen kresťanskí, ale dokonca aj šiitskí pútnici. Takým najväčším miestom, kde som videl najviac ľudí, je to Bazilika Panny Guadalupskej v Mexico City, pri Mexico City. To je neuveriteľné. Prichádza tam ročne až 40 miliónov pútnikov. Na ktoré mesto má najviac kostolov? Najviac kostolov má vraj Rím. Je to okolo 1000 a žiadny sprievodca, ani žiadny Ríman ich presne neovláda. Ale každý by mal navštíviť aspoň tie 4 baziliky. Samozrejme, základom je bazilika svätého Petra San Pietro vo Vatikáne. Vy ani neviete, že prejdete do Vatikánu, postavíte sa do rady. Pred vami je 284 tých Berniho stĺpov, obelisk z Karnaku. Vystojíte si, prejdete okolo stráže švajčiarskej gardy, ktorej ešte oblečená vrchol Michelangelo. A celkovo ten kostol, ktorý je vlastne postavený na mieste, kde ukrižovali dole hlavou prvého papeža svätého Petra a ten kostol postavil svätý Konštantín, je najkrajšia katedrála našej zemi. Takže sa tvrdí, že toto je najkrajší kostol a zároveň to najväčší kostol na našej zemi. Zabočíte doprava, kde sa podľa mňa nachádza najkrajšia socha vôbec od Michelangela, je to Pieta. Je tu táto socha Pieta od Michelangela Buonarrotiho. Michelangelo mal 25 rokov a začal robiť v roku 1499 a v roku 1500 ju dokončil. Ježiš Kristus má 33 rokov a panenka Mária mi pripadá, že má 22. Dobre, ale je to tak krásna socha, niečo úžasné. Pre mňa je to krajšie ako Dávid vo Florenci. Pohľadkáte nohu svätého Petra, ktorá je totálne vyleštená. Hneď vedľa baldachímu, ktorý pápež Barberini ukradol z Panteónu. Ale nie len svätý Peter, sú tu aj iné vlastne tie ďalšie tri baziliky. Je to bazilika svätého Pavla za hradbami, je to Santa Maria Maggiore, je to bazilika, kostol, kde sa každý deň koná omša už 1600 rokov. Práve tu za liturgický jazyk prijali staroslovenčinu, čiže je to aj pre nás veľmi významné. Ale najdôležitejší kostol pre katolíkov je vlastne svätého Jána v Lateráne. To je najdôležitejší kostol a vraj je to najstarší kostol v celom Ríme. Je naozaj prekrásny zážitok. Je to najstaršia bazilika v západnom svete, čiže najstaršia bazilika v západnom svete je San Giovanni in Laterano alebo Ján Krstiteľ v Lateráne. No a ktoré sú podľa vás tie najlepšie top zážitky? Ja sa priznám, ja vždy v kostole cítim taký nejaký pokoj, tá atmosféra je nadprirodzená, je úplne špeciálna, tak ktorý je to pre vás, ktorý zážitok? Je to presne pre túto atmosféru, ktorá je nadprirodzená, špeciálne je to miesto, kde kresťanstvo vzniklo. Je to miesto, kde sa narodil Ježiš Kristus a 8 kilometrov severne bol ukrižovaný. Áno, je to dnešný Izrael, Palestína. Je to úžasné miesto. My sem chodíme už od roku 1995. Ja som už vtedy, v ten rok so skupinou, s prvým zájazdom stál na Golgote priamo na Veľkú noc. Potom sa mi to podarilo ešte dvakrát, že spoločne som bol na Veľkú noc priamo na mieste, kde si pripomíname ukrižovanie Ježiša Krista. My chodíme z Nazaretu, zo severu a prejdeme to vlastne krížom až do Palestíny. Ja tiež aj do Hebronu, vlastne na miesto patriarchov, kde máte Abraháma, vlastne pochovaného a na poli je rozdelený neprestrelným sklom medzi mešitu a synagogu.
ale celkové ten Jeruzalém je to tak silné a presne o to ide, že putovanie po kostoloch je jednak pre veriacich, ale je to aj pre zanietených turistov. Pre mňa bola táto relácia obrovskou inšpiráciou. Ľuboš Fellner, ďakujem veľmi pekne a verím, že mnohí diváci sa rozhodnú putovať po týchto vašich stopách. Prajem šťastné cesty. Pekný deň a dovidenia.